Bavíme sa o bio čapovanej drogerii a toto predáva Gabriela Augustínová. Čapovaná drogeria. Tušil som, že sa k tomu dopracujú. A myslel som si, že to bude taká 11. 12., ale dobre. Gabika, bio, vy ste mi spomínali, že vy máte také tri definície na bio, čo sa týka toho vášho biznisu. Tak aké sú? Hneď to poviem, len som si myslela, že ma pán Šarkán na mňa rozpamätal, lebo on už pán bol u nás v obchode. Bol, ale už som bol takom, ale nevidel som vás. No, a ešte ste mi aj pomáhal dokonca. Ja že si čapoval do svojho nie, obalu? Niečo mi pomáhal v mojom obchode. Čo som pomáhal? To je jedno. To si potom poviete. Asi chcel zľavu. Zametal? Unival? Vykladal tovar? Beťár. Iné sa pýtaj. Trikrát eko. To trikrát eko u nás znamenalo, a to podotýkam, bavíme sa o roku 2015, u nás vznikla taká myšlienka, že poďme skúsiť približiť ľuďom nejakú ekologickú drogériu. To znamená, že niečo, čo je dobre rozložiteľné. Mm-hmm. Potom to druhé eko by mala byť teda tá fľaša alebo ten obal, ktorý si ľudia prinesú sami. A to tretie eko, to nemá nič s ekológiou, to je ekonomia. Že si každý môže vziať do vlastnej nádoby toľko, koľko chce, aby si to vedel vlastne aj odskúšať, a zároveň by to malo byť aj pre takých ľudí, ktorí majú hlbšie do vrecka, to znamená, že treba si nejaký dôchodca, ktorý, ja neviem, použije 5 krát do mesiaca nejaký saponát na čistenie alebo na pranie, aby si ho aj on mohol kúpiť a nemusel si kupovať ani litrové balenie, ani dvoj, ani 5, ani 10, ale proste tá myšlienka bola o tom, že eko trikrát. Jasné. Tá vaša ekodrogeria, ktorá pravdepodobne je na iných princípoch ako to slovo, ktoré tu padlo a vás trošku nadhodilo, že či to je chémia. No, ono je to v podstate funguje všetko chémia. Svojím spôsobom všetko, jasný, aj rastliny majú funguje. Chemické zloženie. Funguje, len tam treba vedieť určité nejaké zákonitosti, ktoré by ten správny predajca mal vedieť. Aké sú? No, bežný prací prostriedok, keď dáte do pračky, tak perie. A operie vám takmer všetko. Tieto naše ekologické prípravky potrebujú troška postupnosť. To znamená, že ak je tam nejaká škvrna, to by malo byť prvé, čo sa ide ošetrovať. Potom je tam potrebné, aby bola voda mäkká. Na to veľmi veľa ľudí zabúda, že keď si myslia, že kúpia si ekologický prípravok a budú prať na 30 stupňov, že je to v poriadku, dokonca na 20, tak to teda nie je. Mm-hmm. To všetko funguje na tom, že tá mäkká teplá voda má na to dôraz, aby sa teda kvalitne všetko vyčistilo a opralo. A tá ekonomika znamená, že to nemusí byť extrémne drahé? Vôbec to nie je drahé, lebo keď sa to preráta na tie, teraz sa budeme baviť o pracích dávkach, tak to vychádza takisto ako takmer komerčné prípravky. Len sú to prípravky o mnoho čistejšie a na to väčšinou prichádzajú ľudia tí, ktorí majú nejaký problém. To znamená, že mám nejaký exém, mám nejakú alergiu alebo mám dieťa, ktoré netoleruje dobre nejaký ten klasický prací gel alebo proste nejaký čistiaci prostriedok, tak prídu k nám a skúšajú. Ja som vám aj priniesla také na ukážku troška nejaké veci. Ale nemáme so sebou žiadne nádoby. Nevadí. Nebude prekážať, ak ochutnáme z tej veľkej fľaše, hej? Nie. Nie, dobre. Môžete. Ale priniesla som vám aspoň ukázať nejaké veci. Áno, tak. Takže nech sa páči, potom si to aspoň pozrite. Dobre? Tak ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Ešte si chvíľu posedte, aby som aj divákom mohol povedať, že toto bol náš prvý hosť, Gabriela Augustínová, ktorá predáva ekologickú čapovanú drogeriu.